s tým topiacím mi napadol taký detský vtip, že ako sa topí niekto, vie, keď kričí pomoc, pomoc, a na moste druhý mu hovorí, ty, a vieš nemecky? Hovorí, no áno, viem, vidíš, ty somár, mal si sa učiť plávať, nie nemecky. Teraz koncom augusta vyťahli z jazera záchranári a policajti utopenca, utopeného človeka. Začali na ňom pracovať teda a stála tam taká staršia pani a hovorí, toho už neoživíte. A oni mu hovorí, my máme veľmi špeciálny kurz na to, aby sme teda zachránili človeka. Nechajte to na nás. Nie. Vy ho už neoživíte. Viete čo? Nebraňte nám v vykonávaní služobných povinností. Choďte ďalej, vzdialte sa. Však pôjdem, ale vy ho neoživíte. Akože, prečo by sme ho neoživili? Však sa dívajte, na nohách má korčule.